Dámy a páni, bratia a sestry, vítajte v novej show, ktorá sa volá Automat. A ja idem vyzdvihnúť našich prvých hostí, alebo teda celú plejádu hostí. A idem ich vyzdvihnúť na jedno špeciálne miesto, lebo som tam mal dávno byť, už 15 minút meškám. Dúfam, že nebudú nasratí. DMS, woo! DMS, woo! DMS, woo! 2015! DMS, woo! DMS, woo! DMS, woo! 2015! Čau. Čiže počítam alkoholizmus. Ne, hneď mi to správ, prosím ťa. Gamblerstvo. Cigi. Cigi sú najväčší nezmysel. Pán ti pištol. Ide by si spraviť najväčšiu reklamu na cigu? Kakao, poď. Nevedel asi. No, však ja potom na čo fajčíš. Ty na čo špina... fajčíš? Len dojdeš do auta, len ty smrdí z plúc, celé auto je z toho v piči, ty kokot. Predaj to, normálne predaj cigu. Ja neviem, fajčíte cigy, lepšie to je ako kot, ja neviem. Alebo Warburg. Alebo Sitič zo 120. A keď sme pri tej mladosti, vy aký ste boli žiaci, kde ste mali? Tomáško. Smart prepadol asi 10 krát. Ešte telocvikár. Ne, on tam pracoval, ale my sme boli, koľko, odkedy sa poznáme? Od 6 rokov. Vždycky. Od stále. My sa poznáme 23 rokov, trebár zadal. Akože oni dvaja, ne? No však to sa pýtam. Jeho ne, lebo potom by to nevychádzalo ročne, on sa hanbí za to. Jaže ja keby som vedel, že takto to bude, jak to je, tak ja tu školu ani nedochodím. Ani tú základnú. Prísa strednú už vôbec ne a základnú by som úplne piči. A to ani nevoz, ne? Není, aby som robil peniaze miesto toho. Ne, na ekonomike by som bol detská hviezda. Profesorka pýtala, že čo je to ústava. A jediné, čo som dokázal, bolo, že som nakreslil ústav s pomočkou, že pán. Hip-hop je tu, hip-hop je v nás, ovládne aj vás. Prichádza jeho čas, hip-hop je tu, hip-hop je v nás, ovládne aj vás. Prichádza jeho čas, hip-hop je tu, hip-hop je v nás, ovládne aj vás. Prichádza jeho čas, hip-hop je tu, hip-hop je v nás. Ináč teraz je taká facebooková stránka, kde sa dajú kupovať Air Maxy, ktoré sú neuveriteľných farieb. Výborné, aj Duos napríklad predania má lacnejšiu verziu na Facebooku a nájdeš tam za 19 € brýle, ktoré nosí. Áno, ja som pred dvoma dňami maloval, tam bol typek, čo ich mal, taký mladý a tam kúkal na ne, že piče, že podrážka mi odlieza. Nekupujte si Air Maxy za 20 €, budú vás boleť pety. Ale že argument, že ale niektorí ľudia na to nemajú, tak si kúp fejky, no. Tak nemám na odinu, tak a potom ale nebudeš mať na sústavné liečenie, to je kokot klemby nožnej. Ne, ne, ale to je pičovina, lebo keď som mal peniaze, tak som si kúpil, ja neviem, nejaké Nike v Deichmanne, ale nejakú áno. Ale kúpil som si to, nekúpil som si to piče, vieš, fake. Lebo to si môžeš parketu priviazať obvezom o nohu, ty kokot, keď chceš a takú obu. Radšej by som chodil po rukách. Také kokotina, vieš, ja neviem, keď nemáš na steak, tak zoberieš zemiaky a nafarbíš ich na hnedu. Jebe ti, že proste tak si dám cestoviny, ty kokos. Ne, alebo si dáš kúra, kokos. Nedáš si ono zmasirovaného kúra. Je to fakt nechutné. Je to sprostosť extrémna, no. Ty si veľký kokot. Yes! Bacha, auto. Daj si dole okno. No, mám. Dobrý deň, Dobrý deň. To je jedno, aj tak zomreme. Ja vás poprosím Aspartán. Aspoň pitie. A ešte vás poprosím glutamán sodný v sáčku. A... Ne, normálne. Čo chcete? Ja nechcem. Chceš niečo? Už je to 1:40. Ja si dám jeden veľký pomarančový džús a ty čo? Dám sa ja ten džús. A ešte kúra s rýžou a kompot čerešňový. Ne, tri veľké pomarančové džúse a šunkovú píku. Ne, dva a počkaj, ty chceš ten džús? Lebo ja chcem šajsty bez ľadu. Dobre, tak aj si bez ľadu a dva pomarančové džúse. No. Tri. A prepáčte. Tri pomarančové džúse a jeden ľad bez čaju. A chceme sa vám ospravedlniť. Zároveň. A prepáčte. Chcete nejaké peniaze za to? Za 10,8, ďakujeme. 7,50. Koľko? 7,50 za 3 čaj? Čo som rozbil? Za 10,8. Brácho. Sem spátečný, chodím pospať. To je výborné. Na mi je nejaký halozár. Je to halozár. Nejde ožran. Prosím vás, skúsite raz. Vláty. Už tu niekto takto zacúval? Už tu cúval niekto v McDonalde? Už v McDonalde.
Nie, že? Strop, ty kokot. Díky. Toto je čo? To je ice? Nie, to je juice. To je zase juice? A prečo není taký pekný pohár? Je to ice. Je to ice? Aha, thank you so much. Som sa cítil uškodnený. Slečna je vtipálek. Ďakujem ti. Prečo? Bolo čo? Bolo tomu aspartánu sodnému? Neviem, nepočúvala som. Prečo? Kokot, človek sa snaží. Tak celý deň komunikovať s ľuďmi. A my nie sme ľudia. Zvieratá. Hnusné zvieratá. Ahoj. Hnusné zvieratá. Nikdy sme neboli ľuďmi. Nikdy sme neboli. Zjemný slza. A Heisenberg. Ty bol vyčistiť hajzle? Ideme na nejaký legál? Na legál? No. Prší jebe ti. No a čo? Není nejaký podmostný? Je ináč túto kusok. Mám tu pre vás všetky takéto obleky. Super, môžem si to nechať. Je tu jeden flek na malovanie, ale sú tam bezdomovci, hovná, smrť a podobné veci. A nejaký lepší? Lepší, máš otvorené a to nechceš. Dobre, tak toto nám nevyšlo teda. Čo sa zmenilo odtedy, ak ste vydali album? No? Lebo ste tvrdili všade a vždy, že ten album ste nerobili preto, lebo by ste vedeli, že vypáli ten album. Čo ste nikto nevedeli? Tak si zober, že ja som nečakali ste to, že vypali a veľa sa odtedy zmenilo? Ako komu? No mne sa zmenilo to, že nemôžem to nemôžeš... do roboty napríklad. Ja mám napríklad menej za koncert, jak predtým. Lebo sme štyria. On má menej peňazí, ale zas má viac kamarátov v aute. No, to je akože jediné pohode. No ale tak čo sa zmenilo? No tak ja som, hlavne my sme nečakali to, že to takto bude kvôli tomu, že ja som za tie 4 roky, čo Adam nerepoval, Dame je Adam, čo nerepoval, tak ja som vlastne dal 2 solo albumy a nabral extrémne veľa nových fanúšikov, čo vlastne od čo sa stalo, nepoznali potom, že čo je to DMS. Tak my sme čakali, že to tak bude aj s tým albumom, že proste pár ľudí si to pozrie kvôli mne a pár ľudí kvôli tomu, že DMS poznalo, ale kokot nakoniec sme zajebali zlatú pratňu predpredají. A dokonca sme teraz tom Avarc, čo robí Ruka hore, dostali v podstate 7 rúk, ty kokos, čo je extrémne veľa, veď. Videl som ich 300 litrov, vždy je to v tom istom veľa pištol, letí to skrz to pizdou, ký klopník, národník, Sparta, Leonidas, 300 rýchlo, letím do piče preč, nevidím brek, plávam jak čilnek, chcem byť sedieť, string, hold to len flash, realita je späť, kúkam sa na ňu a chcem jej drbnúť, jeb, nechám za sebou satana, žena by nemala byť narafana, takže za každým klube prebieť vokala, nádrna do grcaná, polámaná, a smradlavá kurva, ohrnutá lubňa, chcela by si status, no prehodí si... Yes, ty koko, to je strašné, postaví na koncert. Ty si pekné zvíra, veľké zvíra. Čo vás naposledy rozčertilo? Dneska ma nasralo, že ma nedvíhal tento kokot, lebo pozeral, lašoval Reginu Šipoš na Juporne, určite ten kokot špinavý. Hej, špikoval som si, viď, kutaču. Skúška mikrofónu. Raz, dva, tri. Skúška mikrofónu. Skúška mikrofónu. Raz, dva, tri. Skúška mikrofónu. Skúška mikrofónu. Skúška mikrofónu. Skúška mikrofónu. Kokot, vypne ťa! Keď máš už toľko lova, že nejšie zase, tak začneš experimentovať s kamarátmi. Začneš byť teploš. Iba tak. Chlapci sa trošku rozkecali. Ja som si musel dole ten biely mundur, lebo som skoro zomrel. Celý sa mi dotrhal. A vy nás sledujte aj na budúce. Dojdeme s nejakým zaujímavým hosťom, alebo možno s viacerými. Čaute. Automat, baby.